Ahojte, ja som Marek a dnes som si pre vás pripravil recenziu o mobilnom telefóne HTC Evo 3D, ktorý dostal asi pred 3 mesiacmi aktualizáciu na Android 4.03 Ice Cream Sandwich. Poďme sa najprv pozrieť na jeho dizajn. V predku dominuje veľký 4,3 palcový QHD displej, to znamená, že má rozlíšenie 960 na 540 pixelov. Displej je na veľmi dobrej úrovni, podanie farieb je veľmi kvalitné, pixelizácia je veľmi dobrá. Čo je na displeji však horšie sú jeho pozorovacie uhly. Ako môžete vidieť, pri náklone sa strácajú farby, displej je horšie čitateľný, takže pozorovacie uhly nie sú veľmi dobré. To je však jedna z mála nevýhod tohto telefónu. Pod displejom máme 4 dotykové kapacitné tlačidlá, na boku máme tlačidlo spúšte fotoaparátu, vzadu je texturovaný plastový kryt, 2 fotoaparáty, pretože jeden je 2D, druhý je 3D, duálny LED blesk hore 3,5 mm ček. Poďme sa teraz pozrieť na jeho interfejs. Ako môžete vidieť, pri prechodoch ostal 3D efekt z Androidu 2.3 Gingerbread. Takže prechod je skoro rovnaký. Čo sa však zmenilo je plynulosť. Všetko je omnoho plynulejšie, môžete vidieť, že tu nie je skoro žiadne sekanie, to veľmi pekné. Taktiež sa zmenila farba v notifikačnej lyžci z bielej na čiernu, to je však len malá zmena. Tu nám môžete vidieť krásny efekt. Takýto stierač pozatiera kvapky. Tu je zoznam aplikácií. Tak, pozrieme sa do nastavení. Aj tu sa to všetko trošku zreorganizovalo. Všetko je to ešte o mnoho viac intuitívne. Ďalšia zmena je to, že ak podržíte dlho tlačidlo domov, objavia sa vám všetky spustené aplikácie a môžete ich vypnúť takto, jednoduchým potiahnutím prsta. Je to veľmi dobré. Teraz vám ukážem Nova Launcher. Je to launcher, ktorý je vlastne štok Android 4.03. Vyzerá to skoro rovnako ako v Galaxy Nexuse. Nie, je to proste launcher Androidu 4.03 bez nadstavby, pretože normálne v tomto telefóne po oficiálnom update dostanete aj update na HTC Sense, ktorý bude teraz vo verzii 3.6. Tu je aj takýto veľmi pekný zoznam aplikácií. Prechody sú veľmi plynulé. Teraz si poďme pozrieť zo pár benchmarkov. Najprv si pustíme veľmi náročný benchmark Nenamark 2, ktorý je náročný na grafiku. Medzi tým si povedzme nejaké špecifikácie. Takže telefón má 1,2 GHz dvojjadrový Qualcomm procesor, 1 GB ramky, Adreno 220. Tieto špecifikácie sú na veľmi vysokej úrovni. A tento telefón je vlastne už minuloročný, ale vtedy patril medzi úplnú špičku, teraz je taktiež ešte vo veľmi dobrej. Sa zaraďuje ešte medzi tie najlepšie telefóny. Poďme sa pozrieť na výsledok. 37,2 fps. Je to veľmi dobrý výsledok. Priemerne v tomto benchmarku tento telefón dosahuje výsledky okolo 40 fps. Čo je naozaj výborný výsledok na takýto benchmark. Mám tu ešte iné benchmarky, tie sa nebudeme púšťať, zaberá to veľa času, takže AnTuTu benchmark v ňom priemerne dosahuje skóre okolo 5000 a v kvadrante okolo 2000. Teraz sa poďme pozrieť na browsovanie po internete. Zapol som browser, ktorý už budete mať po kúpe tohto telefónu. Je to browser od HTC. Ale s týmto browserom nie som veľmi spokojný, pretože tento prehľadač nie je až tak plynulý, ako by som čakal od takéhoto hardvéru. Ale asi čo je na ňom asi to najhoršie je zoomovanie. Pozrite sa po priblížení. To neostane tak, ako ste to dali vy, ale celé sa to ešte zreorganizuje. Veľmi nepríjemné, no. Takže vy to vlastne priblížite, počkáte a celé sa to takto premiestne, to veľmi nepríjemné. A preto na prehľadanie internetu používam Firefox. Je to jeden z najlepších prehľadačov a
môžete vidieť, že všetko tu je o mnoho plynulejšie, nie sú tu žiadne nepríjemné lagy, je to veľmi intuitívne, žiadne sekanie. Taktiež som skúšal na tomto telefóne aj Chrome. Ten je lepší ako prehľadač HTC, ale nie až tak dobrý ako Firefox, pretože sú v ňom ešte rôzne bugy. Jeden z najhorších, ktorý som objavil, je ten, že pri písaní občas zmizne klávesnica, je tam len obrázok. No, tu už máme Firefox. Vidíte, že je to veľmi dobrý prehliadač. Po priblížení to ostane tak, ako ste to dali vy, nič sa už nemení. Veľmi dobré na prehľadanie internetu. Teraz som na stránke Phonareny, čo je jedna z najťažších stránok na pozeranie, pretože je tu veľmi veľa flashu a tak ďalej. Ale tento telefón to zvláda veľmi dobre. Dobre, teraz si pustíme jednu hru s názvom Dead Trigger, čo je jedna z najnáročnejších hier na telefóny a nespustíte ju len tak na hoci ktorom, ale tento telefón je jeden z tých, na ktorom si ju môžete kľudne zahrať a púšťam ju len preto, aby ste videli, že si ju môžete zahrať naozaj plnohodnotne. Je veľmi plynulá, FPS je vysoké, proste skvost. Dobre, pustíme si nejakú hociakú misiu, bude to len veľmi rýchla ukážka, aby ste videli, že naozaj na tomto telefóne sa nemusíte bať o to, že by vám nejaká hra nešla. Musíme si počkať, kým sa to načíta. Tak, a môžeme hrať. Som tento pištolník, ktorý bojuje proti hnusným zombíkom. Môžete vidieť, že naozaj je to veľmi dobré. Veľmi dobre graficky spracované. No, dobre, teraz túto hru vypneme. Vypneme ju aj zo spustených aplikácií, aby zbytočne nežrala rámku. Poďme sa do nastavení pozrieť na voľnú pamäť RAM. Stlačíme aplikácie, spustené aplikácie. A tu na dole nám píše, že voľná rámka je 390 MB, čo je z 1 GB, ktorý je celkovo dosť málo. V Androide 2.3 Gingerbread ste mali voľných okolo 660, takže po update sa vám zníži počet tejto voľnej rámky. Ešte spojíme niečo o baterke, takže telefón disponuje 1730 mAh batériou, ktorá ho dokáže živiť pri ťažkej záťaži na 1 deň, pri normálnej záťaži na 2 dní, čo je taká priemerná až podpriemerná výdrž. Potom si povedzme niečo o cene. Takže cena tohto telefónu sa vyvíjala veľmi zaujímavo. Na začiatku to bolo vyše 500 €, potom zlacnila v priebehu jedného mesiaca na 260 €, vtedy som ho kúpila ja. Ale teraz znova zdrážal tento telefón na 479 € a za túto cenu sa už veľmi neoplatí. Ale našťastie na slovenských bazároch sa predáva za takých 240 € a za 240 € je to jeden z najlepších telefónov, aký môžete za takúto cenu zohnať. Na záver si povedzme, si zhrňme výhody a nevýhody, takže výhody sú veľký 4,3 palcový displej s veľmi dobrým rozlíšením, veľmi výkonný hardware, dvojjadrový 1,2 GHz procesor od Qualcommu, 1 GB rámky, Adreno 220. Nevýhody sú zlé pozorovacie uhly, to je asi najväčšia nevýhoda. Ďalšia nevýhoda je veľkosť a hmotnosť. Na dĺžku má tento telefón 126 mm, čo je dosť veľa. Na šírku má 12 mm, takže tiež nie je najtenčí. A váži 170 gramov, čo je dosť veľa na telefón. Ale výhody určite prevážujú nevýhody, takže je to veľmi výhodná kúpa. Ja dúfam, že táto recenzia vám niečo priniesla. Lúčim sa s vami. Dovidenia.